Dobrý deň, priatelia. Vitajte pri našom novom videu. Dnes sme si pre vás pripravili ojedinelé zábery. Ukážeme vám, ako vyzerá cestná stavba úseku rýchlostnej cesty R2 medzi obcami Kriváň a Mýtna zasypaná snehom. Tak sa pohodlne usaďte a užite si tento ojedinelý zážitok. Ak sa vám páčia naše videá a chcete podporiť našu tvorbu, nezabudnite dať like, napísať komentár, zdieľať video s priateľmi a dať odber nášho kanála Rodinka na výlete. V noci na piatok 22. novembra nás počasie prekvapilo a takmer celé Slovensko sa zobudilo do zasneženého rána. My vám teraz ukážeme, ako vyzerá gigantická stavba, keď ju zasype sneh. Rozmýšľali sme, či bohatá snehová nádielka ovplyvní výstavbu rýchlostnej cesty a ako sa stavbári vysporiadajú so vzniknutou situáciou. O to väčšie bolo naše prekvapenie, keď sme po príchode videli stavbárov pohrúžených do svojich pracovných činností. Ale dosť bolo rečí, poďte sa s nami spolu ponoriť do krásy zasneženého údolia Krivánskeho potoka.
Sneh, mráz, vietor, podmienky, ktoré by zastavili mnohých, ale nie stavbárov na úseku rýchlostnej cesty medzi obcami Kriváň a Mýtna. Oni aj v tých najnáročnejších situáciách pokračujú v práci, aby spojili Slovensko modernými cestami. Majú to ťažké, ale nezastavujú sa. Práca ide dopredu, bez ohľadu na počasie. My im za to ďakujeme a tešíme sa, kedy sa prvýkrát prevezieme po tomto fascinujúcom úseku rýchlostnej cesty. A to je z videa o zasneženom úseku rýchlostnej cesty R2 medzi obcami Kriváň a Mýtna všetko, priatelia. Ďakujeme, že ste ho dopozerali až do konca a budeme sa na vás tešiť pri našom ďalšom videu.